Každú sobotu sa tento prázdny a tichý ľad mení na plochu plnú smiechu a radosti. Deti, ktoré tu trénujú, majú však za sebou ťažké životy. A ak niečo chceli, museli o to bojovať. Som študent lícea C.S. Lewisa a kebyže vo svojom živote nemám šport, prišiel by som o srandu, spomienky a zážitky, kamarátov. pozrieť na lode, trénujem už 1 rok a za všetok čas, čo som tam strávil, som zažil veľa krásnych spomienok a zážitkov. Pri tréningoch vidím, ako sa deti navzájom rozprávajú a ako spolu budujú skvelú komunitu. No každým tréningom je to pre OZ na ľade finančne náročnejšie. Všetci tréneri sú dobrovoľníci a OZ na ľade si všetko platí z vlastného vrecka. A my veľmi dobre vieme, že šport znamená pre všetkých veľa. Preto chceme, aby bol pravidelnou súčasťou životov aj pre deti z centier, pre deti a rodinu. Preto sme sa rozhodli pomôcť vytvorením crowdfundingovej kampane, kde chceme vyzbierať peniaze na prenájom ľadových ploch, špeciálnu športovú lekárničku a hokejovú výstroj pre tých najmenších. Pomôžte aj vy a staňte sa súčasťou kampane. Podporte nás na Startlabe.sk. Ďakujeme.